je ťažko byť prorokom. Tie tendencie sú tu aj pozitívne, aj negatívne. Na jednej strane Ruská federácia zdôrazňuje svoju potrebu modernizácie a demokratizácie a tie hlasy silnejú. Na druhej strane zároveň vidíme zjavy, ktoré nás znepokojujú v oblasti súdnictva, v oblasti ochrany ľudských práv. Sú tu nevyšetrené zločiny proti novinárom a demokratickým aktivistom a podobne. Čiže aj tu je vidieť, že sú tu argumenty pre a proti. Na tej väčšej politickej škále si treba uvedomiť, že v tomto roku čakajú Rusko voľby do Dumy a hlavne v budúcom roku prezidentské voľby a to budú faktory, ktoré do značnej miery ovplyvnia strategické smerovanie Ruskej federácie. Jednoznačne v našom záujme je pokračovať v angažovaní Ruska a v tom, aby bolo súčasťou štruktúr, ktoré majú pravidlá hry, ktoré majú mechanizmy na riešenie kríz, nepredvídaných okolností, to znamená, aby sme mali viacej predvídateľnosti a viacej spoľahlivosti vo vzájomných vzťahoch. A myslím si, že tie dva roky od ohlásenia politiky resetu dali dostatok argumentov, že v prospech toho, že toto je najlepšia politika.